61, rýchlejší na ľavej strane. Táto trať je určite ťažká, pretože ani takí šprinteri, akí sú v Bartoviciach, keď nedokázali dobehnúť na koberce. Je meko. Treba si myslím, počítať. Že Bartovice muži 14.95 a rýchlejší zostrih 14.61. Určite sa môžeme tešiť aj na rýchlejší čas. Tak sa na to vyjde 14.51, nestačí na víťazstvo na dnešnej súťaži, potrebujeme to zrýchliť, ale nepôjde to, cečka na pravý prúd nie je zapojená a samozrejme pokračovať nemôžeme.